Oni za sebou. Pome, rodina. Konečista, to se potom zkontroluje. Poďme hej na ten veľký, da kedy pozrieť. To na tej, keď sa ide skupina do Velič... Sa to, no, zasypalo ho to jedno z druhým, že v okolí ho museli vyťahovať, čo boli také ďalšie, z toho žili. Ale zobrala to normálne jedna súkromná ako spoločnosť skupina. Tam to tam bolo. Nevidno, že by tu bol nejaký šmetík.